Považská knižnica hostila ďalšiu zaujímavú slovenskú spisovateľku. Autorské čítanie a besedu si záujemci mohli užiť s Danielou Kapitáňovou, ktorá sa písaniu venuje už dlhé roky. Raz som si sadla za stôl a začala som písať, ale nie vážne. Kedy pred 12 rokmi bola súťaž, ktorá sa volá Poviedka, dodnes tá súťaž ešte existuje. A do prvého kola som sa prihlásila s poviedkou, dostala som ocenenie, potom som dostala ponuku napísať knižku, napísala som, vyšla. A to bolo všetko. Daniela Kapitáňová je známa dielami ako Kniha o cintoríne, Nech to zostane v rodine a Vražda v Slopnej. Autorka sa pritom vymýka z plejady súčasných slovenských autoriek prós. Ako nám prezradila, línia spisovateľiek tzv. Ženských románov ju nikdy nelákala. Nikdy. Nie, naozaj nie, to ani neviem. Nemám taký pocit takého toho utkvelého ženstva, že to treba demonštrovať na každom kroku. Nie. Vo svojej tvorbe sa spisovateľka zameriava na detektívne romány. Od malička som strašne milovala detektívky. Naozaj, odkedy sa pamätám, ja som nečítala rozprávky, ja som čítala detektívky. A pravdepodobne kvôli tomu, že to bolo to prvé veľké čítanie, tak mi to zostalo. A potom som mala vždy pocit, že je to ako aj intelektuálna výzva, nie len to napísať, ale prísť na tú zápletku, nečakanú, to klamanie čitateľa, to ma na tom strašne lákalo. A vôbec detektívka ako žáner ma nesmierne zaujíma. Máte možno aj nejakú obľúbenú alebo obľúbeného autora a autorku? Ja som taký ten klasik, ktorý má rád klasické detektívky. Naozaj Agatha Christie dodnes. A keď mi je smutno, tak ja si strašne rada čítam Agathu Christie, pretože vždy to dobre dopadne a vždy je to také elegantné a tam aj tí vrahovia nevraždia kvôli tomu, že 17-ročný sa nafetuje a niekoho zavraždí, ale vždy to má to takú tú eleganciu. Potom mám rada americkú drsnú školu Chandlera. To sú moje veľké lásky. A takú tú Ed McBainovskú líniu, čo u nás teraz je Dominic Dunn, nie je to úplne môj šálok čaju. Zaujímalo nás, ako by dobrá detektívka podľa spisovateľky mala vyzerať. Mala by byť prekvapujúca. A potom dneska sa už nepíšu detektívky, dneska sa píšu kriminálky, pretože už nikoho nezaujíma taká tá predstava súkromného detektíva, čo v podstate neexistuje. A naozaj dneska v kriminológii je to vedecká činnosť, to nie je, že geniálny Sherlock Holmes si sadne a príde na riešenie. Takže už dneska to, čo ja som napísala, takú klasickú detektívku, to je Brontosaurus na Vymretie. To je naozaj Jurský park, je to ako vykopávka z minulosti. Dneska sa už nedajú písať klasické detektívky. Ja som sa viac času natrápila s vymyslením, ako vymysleť príbeh, kde nepríde polícia. Lebo je to nelogické. Dneska ako neexistuje súkromný detektív, čo príde a bude vyšetrovať vraždu. To mi zabralo najviac času prísť na okolnosti. A v tom samotný príbeh sa písal ľahko. Svoju prvú knihu autorka vydala pod pseudonymom Samko Tále, ktorý bol zároveň hlavnou postavou príbehu. Tá postava vznikla naozaj na základe vizuálneho pamätania si, že po Komárne chodila postavička, ktorá bola podobná, ale ja som to ukradla, ten nápad. A potom to bolo veľmi nepríjemné, pretože automaticky si všetci stotožňovali toho človeka s tou postavou. A nebola to pravda, lebo ja som to úplne všetko vymyslela. A mi to aj mrzí, bolo to také neprofesionálne. Mala som si to nejako inak vymysleť. Vlastne táto postava býva prirovnávaná, že je to taký slovenský Forrest Gump. To nie je pravda, pretože Forrest Gump je dobrý človek. A vždy sa snaží byť k ľuďom dobrý, kdežto Samko nie je dobrý človek, je zlý udavač. A to je velikánsky rozdiel. A keď to niekto nechápe, tak ja mám pocit, že som to zle napísala, keď to nepochopili. Momentálne sa autorka venuje písaniu filmového scénára. Ako nám prezradila, svet kinematografie je pre ňu veľkou výzvou. Sfilmované by pritom malo byť jej dielo Nech to zostane v rodine.